Neviem teda, či je to len kleveta, ale dopočul som sa, že vy už máte taký záujem žiakov, že dokonca beriete len jednotkárov a dvojkárov a polovicu posielate preč. Je to čiastočne fakt. Ak to bude úplný fakt, tak bude druhý najšťastnejší človek na svete, hneď po mojej manželke. A je pravda, že o niektoré odbory, hlavne teda grafik digitálnych médií, je ten záujem podstatne vyšší, ako dokážeme naplniť, ale je aj pravdou, že aj o ostatné odbory sa teda zvyšuje ten záujem a myslím teda, že vidím to cez tie príjimačky, že už si vieme aj vyberať teda študentov skutočne, aby sme mali decka, s ktorými vieme robiť, s ktorými sa vieme posúvať. A k tomu teda smerujeme aj všetky aktivity, čo sa týka jednak prerábky priestorov, ale jednak aj celkového vybavenia. Takže ak môžem tak nejak spôsobom zbilancovať tento rok, ktorý teda je za nami, myslím rok 2022, tak skutočne sme dokázali doplniť nové CNC zariadenie, nového kolaboratívneho robota, posilniť oblasti, v ktorých vidíme zmysel, či už je to virtuálna realita alebo spracovanie obrazu a zvuku, posunúť zase na kúsok vyššiu úroveň, tak aby sa tie decká na našej škole stretávali skutočne s tým najnovším, najmodernejším. Mm-hmm. Vy ste mali ešte pred koncom roku aj deň otvorených dverí a viem, že teda úspešný, že teda bol jeden z tých lepších, čo samozrejme sa týka do počtu návštevnosti týchto vašich budúcich prvákov. Ja som si ten deň otvorených dverí až tak neužil, lebo som ležal doma s angínou, ale trošku som sem tam nazrel cez náš kamerový systém a musím sa priznať, že zo začiatku som bol trošku sklamaný, lebo keď som nazrel, tak som videl, že není nejaký pohyb na škole. Hovorím si, chrípkové obdobie sme teda chytili, vonku špatné počasie, pršalo. A potom teda po tej tretej hodine, dokedy ten deň otvorených dverí bol, som zavolal mojej pani zástupkyni. Zostal som milo prekvapený, lebo hovorila, že len z tých decák, ktoré sa zapísali na prezenčku, že tu naozaj teda boli, tak bolo vyše 80 detí, čo je skutočne dobré, a plus ešte tí, čo sa nezapisovali. Takže myslím, že veľmi slušný záujem aj v takom špatnom počasí a v takom zlom období, kedy aj okolné základné školy boli pozatvárané a niektoré decká, ktoré by možno prišli, ležali doma s chrípkou. Myslím, že úspešne a skutočne aj dobré odozvy, lebo neboli sme tu len my, boli tu vlastne aj naši, hovorím, že naši zamestnávateľi, ale v skutočnosti teda okolité firmy, ktoré s nami spolupracujú pri vzdelávaní a potom následne zamestnávaní. Takže skutočne aj od nich dobré odozvy, aj teda celá tá organizácia veľmi fajná. Myslím, že aj decka odchádzali akoby s dobrým pocitom. Takže musím poďakovať celému kolektívu, že aj v mojej neprítomnosti to uchopili za správny koniec. Tak už len aby prišli tých 80. budúci školský rok. Keď prídu 80, budeme radi. Jasné, no ale je koniec roka a skúsme, a kvôli tomu sme sa vlastne tu zišli, skúsme sa pozrieť a viac menej tak zbilancovať, čo ste za uplynulý kalendárny, lebo vy to počítate na školské roky, ale za kalendárny rok, čo ste spravili na tejto škole a aj po tej pedagogickej stránke, teda, že čo máte, čo učíte a tak ďalej, a potom sa budeme venovať aj tej investičnej, vašej investičnej robote. No tak 22 pokračujeme ďalej už v tých etablovaných odboroch, v podstate fungujeme na troch študijných, teda maturitných odboroch, medzi ktoré patria teda pracovník marketingu, grafik digitálnych médií a mechanik číslicovo riadených strojov. Som rád, že hlavne mechanika číslicovo riadených strojov sa nám teda podarilo posilniť aj personálne, okrem toho technického zázemia, kde nám pribudli dvaja noví vyučujúci, jeden skúsený starší pedagóg, starší myslím tak okolo 50 rokov, ktorý teda má dlhoročné skúsenosti s vyučovaním odborných predmetov a skutočne, keď vidím, ako sa ujal svojej úlohy, tak to bola naozaj teda dobrá voľba. A druhý zase do partie mladý človek, rádovo okolo 26 rokov, čerstvý absolvent Technickej univerzity vo Zvolene,
ktorý skutočne je rozhľadený v nových technológiách, v nových prístupoch. Takže momentálne to vyzerá tak, že skutočne ako veľmi dobrá kúpa nových, nových kolegov. Takže to je fajn. To je po tej pedagogickej stránke, teda na mechanikovi číslicovo riadených strojov. No a okrem toho, čo som už spomínal, že jednak doplňali sme nové technológie, ale venujeme sa postupne aj teda prerábkam interiérov. Možno si všimol, keď si prichádzal, že nie len interiéru, ale aj exteriéru, že do školy už neprichádzame po rozbitej betónovej ceste, ktorá už teda nám ničila auta, nebudila veľmi dobrý dojem, ale pekný nový asfaltový koberec, čo sa nám podarilo teda aj vďaka investícii od zriadovateľa. Sme si to trošku vylepšili a trošku zase... Videl som aj nový vstup, teda dvoje dvere do školy v podstate. Dvoje dvere sú vlastne kvôli tomu, že náš internát alebo budova internátu, ktorá pôvodne slúžila v tom období, keď teda túto školu navštevovali decká z celého Slovenska, jej časť je prenajatá vlastne firmám v okolí a trvali sme na tom, aby teda súčasťou toho prenajmu bolo vybudovanie samostatného vchodu, tak aby aj vo večerných hodinách neprechádzali cez priestory školy, ale mali vlastne samostatný vchod, tak aby sa naozaj tá budova oddelila od zvyšku školy. Mm-hmm. Takže to je... Čiže to je viac menej pre nich a nie pre vás. Pre vás zostáva ten starý vchod. Hej. Pre nás zostáva starý vchod, ktorý dúfam takto, ak sa stretneme o rok a budeme robiť odpočet teda 23. roka, tak už nebude starý vchod, ale bude tiež novým vchodom, tak aby už aj ten vchod pasoval k zvyšku tej školy. Takže. Dobre, tak toto bolo takéto pedagogické, čo a ako, a myslím, že najlepšie bude, keď na to investičné, čo ste teda vybudovali, alebo teda čo budujete, že sa pozrieme priamo a fyzicky. Tak, nech sa páči, poďme. Nachádzame sa v miestnosti, počítačovej miestnosti pre mechanikov číslicovo riadených strojov, aj keď to tak teda možno v súčasnosti nevyzerá. Ale snažíme sa využiť čas, ktorý nám dávajú teda vianočné sviatky a hlavne prázdniny a to obdobie medzi sviatkami. Takže tým, že tu nebudú naši študenti, sme sa rozhodli, že túto miestnosť ešte do začiatku teda nového roka prerobíme, lebo je to prvá počítačová miestnosť, vlastne, ktorá bola prerábaná asi pred 15 rokmi a už si tá miestnosť teda vyžadovala celkovú rekonštrukciu. Takže momentálne sa nachádzame v štádiu, kedy sú strhnuté pôvodné obklady stien, kedy je demontovaná kabeláž a v súčasnosti nás čaká teda čiastočné zateplenie, nové omietky, nová podlaha a vlastne celkové vynovenie toho interiéru a súčasne aj teda s novými rozvodmi na elektroinštaláciu. Ono celé je to v zásade o tom, že tým, že sa nám podarilo získať aj nového vyučujúceho v rámci tohoto odboru, snažíme sa posilniť praktické zručnosti aj teda na teoretickom vyučovaní. Takže okrem toho, že v tejto miestnosti sa štandardne nachádzajú počítače, na ktorých sa venujú teda jednak technickému kresleniu alebo modelovaniu alebo programovaniu CNC strojov, tak sem pribudli vlastne aj tri nové zariadenia. Jedna teda 3D tlačiareň a potom dve CNC frézky, na ktorých si žiaci už priamo počas hodín na teoretickom vyučovaní môžu nacvičovať už priamo tie praktické veci, čo sa týka ovládania, programovania a práce s CNC strojmi. Aj keď to teda na prvý pohľad nevypadá, ale nachádzame sa na chodbách. Vidím, že teda dostávate sa do štádia a teda imidž modernej školy. Tak snažíme sa tým, že naše decká netrávia čas len v učebniach, na teórii alebo na praxi, ale teda dosť veľký čas trávia teda aj v nejakých spoločných priestoroch. Tak som sa teda podujal, že čiastočne postupne zrekonštruujeme aj tieto priestory. V podstate posledný krát, keď si tu bol natáčať, neviem pri akej príležitosti, priznám sa, už sa nepamätám. Táto chodba bola v štádiu, že sme dali dole nástenky, pôvodný plán bol vymalovať chodbu, akurát teda sme zistili, že nástenky boli montované takým spôsobom, že sme celé steny museli nanovo omietnúť a samozrejme už potom sa išlo do väčšej prerábky, teda zníženie stropov tak, aby sme si vedeli pomôcť s elektroinštaláciou, nanovo vybudovať teda nejaké bezdrôtové siete a tak ďalej.
tak aby sme boli schopní to využívať naplno. No a samozrejme v rámci tej prerábky sme vytvorili aj takúto zónu pre našich študentov, ktorá ešte není úplne na 100% hotová, ešte sa chystajú nejaké drobnosti, ale už myslím, že je deckami vo veľkom využívaná a stretáva sa to teda s dobrou odozvou. A to už prechádzame do traktu dielní a ako vidíme, je aj toto tu teda značne zrekonštruované oproti minulajšku. Teda čo ste tu a prečo ste to hlavne teda robili? Tak robili sme to hlavne preto, že tie priestory boli vlastne v pôvodnom stave od tých 70-tych, 80-tych rokov a skutočne si to vyžadovalo už dať tomu trošku nový šat. A plus samozrejme tým, že je to stavba takého lokálového typu, samozrejme sme išli do toho, že na steny sa pridávala vrstva 5 cm polystyrénu, jednak na obvodový plášť, jednak teda na vnútorné steny, tým, aby tie miestnosti medzi sebou boli odhlučnené a teda aj tepelne trošku šetrnejšie s tým, že je doba, aká je, tak sa všetci snažíme trošku zohľadňovať aj to energetické hľadisko. Snažili sme sa to nespraviť tak, aby to vyzeralo ako klasická chodba v škole, ale trošku inak, takže preto možno aj ten dizajn taký, aký je. To, čo vidíte, čo na tejto chodbe ešte chýba, čo sa realizuje vlastne v týchto týždňoch, je vlastne také netradičné osvetlenie ledkovým pásom. Není to samoučelné, je to ledkový pás, na ktorý sa môžu decká pripojiť, ktorý sa dá programovať, kde sa tiež dajú skúšať nejaké veci ohľadom teda nejakých jednoduchých cvičení, programovaní. Je to také trošku interaktívne. No a to, čo vidíte, tento stav, tak vlastne príprava na prekrytie vlastne takým mliečným plexisklom, aby sa teda tie farby pekne rozlievali. Takže toto je taký netypický, taký nový prvok, aby aj tá chodba bola trošku netypická pre tie decka niečím zaujímavá. A teda prerábala sa len chodba, alebo ste už prerábali aj nejaké dielne, teda učebne? Neprerábala sa len chodba, v podstate môžeme nazrieť postupne aj do ostatných učební. Tak, toto je miestnosť, prvá z miestností, teda, ktorú využívajú prevažne grafici, ale takisto aj mechanici číslicovo riadených strojov a naši pracovníci marketingu. Tak voláme, že také kreatívne laboratórium. Není to na novo prebudovaná miestnosť, ale v podstate tento rok nám pribudli nejaké nové vybavenia, čo sa týka teda tlače na trička, nejakej transferovej metódy a plus teda nová 3D tlačiareň, tak aby sa dali tlačiť také aj náročnejšie materiály. To je vlastne účelovo hlavne pre mechanikov číslicov riadených strojov, keď si potrebujeme vytlačiť nejaké uchytenie, vymedzenie a musí to mať trošku vyššiu pevnosť, tak dokážeme využívať potom také profesionálnejšie materiály a vlastne už tie výrobky sú na vyššej úrovni. Ale hovorím, toto je miestnosť, ktorá sa prerábala rádovo 5 rokov dozadu a myslím, že táto miestnosť ešte spĺňa ten štandard, ktorý by teda sme chceli udržiavať. No, vyzerá to, že sme opätovne v ďalšej nejakej počítačovej miestnosti, ale sme na odbornom výcviku. Sme stále na odbornom výcviku a už to my tak nedelíme, že počítačová miestnosť alebo nie počítačová miestnosť. Na odbornom výcviku sú podstatné technológie, s ktorými pracujú. A vlastne tento rok sa nám podarilo do tejto miestnosti doplniť dve nové technológie. Jednak je to teda laserová gravírka s vyšším výkonom, je to vlastne 100W laser. Tu vidíte, že momentálne sa robí tiež nejaká zákazka pre firmu Neumann na značenie na nejaké hodiny, kde bude teda rôzny svetový čas, takže teraz to, čo sa páli, je opál modrej farby. Takže tie decka majú skutočne možnosť si nacvičiť aj to laserovanie jednak na tých dvoch menších strojoch z miestnosti, kde sme boli predtým, ale doplnili sme teda aj väčší stroj. A taká vychytávka, že ktorá bežne nebýva na školách k dispozícii, tak je vlastne 6-niťová vyšívačka, kde tie decka teda dokážu si naprogramovať v počítači nejaký vzor, spôsob šitia a potom vlastne na textil vyšívať. Takže na šiltovky, na trička, na mikiny. Je to ďalšia z tých technológií, ktoré sa bežne využívajú v tom reklamnom priemysle a tým, že máme tie odbory pracovník marketingu a grafik digitálnych médií, tak je dobre, že to tie decka majú k dispozícii. Je mi to povedomé, vyzerá to ako v štúdiu. Máte tu teda nejaké vysielacie štúdio alebo nejakú strižňu?
No, v podstate toto je novovybudovaný priestor, ktorý by mal slúžiť teda jednak ako streamovacie štúdio, tak aby vedeli naši žiaci alebo v budúcnosti aj teda širšia verejnosť si odstreamovať nejakú svoju reláciu, či už v rámci YouTube alebo iných teda sociálnych sietí, ale zároveň aj na to, keďže sa snažíme, aby naše decka tvorili rôzne projekty, tak aby mali také odhlučnené miesto s dobrou akustikou, kde si dokážu nahovoriť komentáre, kde si v kľude na výkonných počítačoch dokážu zostrihať to video, tak aby to vedeli potom do budúcna zverejňovať na sociálnych sieťach. Zároveň sa pohrávame s myšlienkou, ktorá už čiastočne teda sa naplnila. Naša školská televízia má za sebou teda prvé dva príspevky a bol by som rád, keby sa teda oživila tá tradícia, ak nie aj nejakej periodicky sa opakujúcej študentskej televízie, ale možno formou rozhovorov streamovaných na YouTube s zaujímavými ľuďmi, možno využiť priestor pred komunálnymi voľbami alebo inými aktivitami v meste. A myslím, že práve takéto štúdio je akoby vhodným prostriedkom na to, ako dať deckám alebo teda aj iným ľuďom nejaký priestor, kde budú mať k dispozícii techniku, ktorá je potrebná. Toto je tiež nanovo teda zrekonštruovaná miestnosť s tým, že sú urobené obvodové steny, zateplené obvodové steny, znížený strop a teda komplet nanovo urobená infraštruktúra, čo sa týka kabeláže, elektrického napájania a tak ďalej. Vznikol tu priestor, vlastne taký fotokútik pre našich grafikov, pracovníkov marketingu, kde majú rôzne farebné pozadia, takže či už potrebujú teda fotiť nejaké portréty, nejaké zostavy alebo potom teda nejaké svoje výrobky, produkty a tak ďalej. A samozrejme postupne sa doplňajú počítače, tak aby mali dostatočný výkon, aby tu dokázali teda jednak spracovať tie fotografie, ale dosť veľa času sa tu venujú teda aj tvorbe videa, strihu videa, nejakému 3D modelovaniu a tak ďalej. Takže snažíme sa dodržiavať tento nový štandard. VR na stene, znamená to virtuálna realita? Triafáš dobre. Toto je vlastne novo vytvorená učebňa, špeciálne teda pre potreby virtuálnej reality tým, že naše decká a snažíme sa tak teda, že cez odbory, nie len teda jeden odbor, ale vždy v kombinácii, dajme tomu grafici s pracovníkom marketingu alebo grafici s mechanikmi počítačových strojov, vždy venovať nejakú časť tej výučby teda aj virtuálnej realite. A nemyslím tým teda, že dám si na hlavu virtuálnu realitu a hrám sa nejakú hru, ktorú niekto naprogramoval, ale práve nám chýbajú ľudia na Slovensku, ktorí dokážu tvoriť prostredia pre virtuálnu realitu a vlastne tvoriť úlohy, ktoré by teda mohli ľudia plniť v tej virtuálnej realite. Že v tejto oblasti niekedy sme spolu natáčali reláciu o tom, ako sa naše decká umiestnili na prvom mieste v rámci stredoškolskej odbornej činnosti, takže vyhrali prvé miesto z celého Slovenska, kde teda robili také výukové prostredie pre virtuálnu realitu, kde sa dal skladať a ovládať CNC stroj a teda v tomto trende pokračujeme s tým, že už do tejto tvorby sú zapájané teda aj iné odbory, nie len mechanik a grafik, ale teraz naše baby napríklad tvoria pohoronskú hradnú cestu virtuálne s tým, že bude sprevádzať toho účastníka vlastne všetkými 16 zastaveniami od Hronského Beňadika vlastne až po Zvolen a s výkladom histórie tých jednotlivých miest a teda s panoramatickými výhľadmi o virtuálnej realite. Je to ideálna práca pre pracovníka marketingu orientovaná na cestovný ruch a tak, aby tie decká teda mali k dispozícii tie nové technológie a boli pripravené na to, čo príde. Čiže čo bude trh práce, to majú v osnovách aj pracovníci marketingu? Takéto niečo, takéto technológie? Samozrejme. Oni v rámci toho, že majú dosť veľkú dotáciu na odborný výcvik, tak samozrejme je vítané všetky takéto projekty, ktoré sú orientované prakticky, ktoré majú prínos, ktoré tie decká aj v budúcnosti možno budú vidieť, že toto som robil a stále sa to využíva tak, aby teda aj mali z toho jednak radosť, ale aj úžitok a hlavne videli ten zmysel toho celého. Takže to, čo tu je, sú vlastne dve sady na virtuálnu realitu momentálne. Jedna je taká, ktorá je prepojená s počítačom, takže má oveľa vyšší teda nejaký výpočtový výkon. Druhá sada je taká, ktorá je samostatná, dá sa prepojiť aj s počítačom, ale prioritne beží všetko v nej.
Takže to sú také dve najrozšírenejšie technológie, ktoré sa používajú momentálne. A to, čo tu zatiaľ máme takto poukladané na kvopke, to je vlastne sada na motion capturing, alebo teda zachytávanie pohybu. A sú to snímače, ktoré si človek umiestni na telo a ten jeho pohyb je potom digitalizovaný vlastne do počítača. To sa dá zase využiť jednak v tých výukových prostrediach alebo pri tvorbe videí, pri tvorbe hier. Takže nasnímate si svoj vlastný pohyb a potom ho niekde v počítači v 3D vo virtuálnej realite viete využiť. A prenesie na nejaké tak. Postavičky treba. Napríklad na postavičky, áno, tak ideálne. To, čo v podstate sa snažíme riešiť, aj nejaké výukové programy pre firmy, pre tréning nových zamestnancov, kde, dajme tomu, budete mať inštruktora, ktorý vás bude sprevádzať nejakým výrobným procesom alebo nejakou výrobnou operáciou. Takže ak si ten inštruktor dá vlastne na seba tieto snímače, urobí tie operácie, vy komplet celý ten pohyb máte nahraný, dokážete ho preniesť do tej virtuálnej reality a potom, keď si dá teda ten trénovaný človek, na hlavu virtuálnu realitu, vidí tam postavu, ktorá robí tie operácie, má to okomentované a potom už jeho úlohou je opakovať, natrénovať tie ďalšie operácie. Toto je vlastne niečo, čo na Slovensku chýba, čo minimálne stredné školy nevyučujú, a preto vidíme obrovský priestor práve v tomto. A je to dosť také interdisciplinárne, že není to vyslovene, že robia to grafici, vždy to robia študenti minimálne dvoch odborov. No a to je posledná asi učebňa, ktorú momentálne prerábate? No tak posledná z tých dvoch, ktoré chcem stihnúť do konca školského roka, teda školského kalendárneho roka, tak aby naše decká už v novom roku boli v vynovených priestoroch. V podstate je to nová miestnosť pre odborný výcvik v odbore pracovník marketingu. Tak, aby teda tie decká mali samostatnú svoju novú miestnosť s novými technológiami a teda už aj v tom novom šate, tak ako to bude. Takže ešte nám sem pribudne samozrejme vybavenie, ešte to trošku vyšočkáme a vlastne nové počítačové zostavy a potom aj samotné teda tie vybavenia a nábytok, tak ako to oni potrebujú pre ten odbor, aby tá prax jednak sa dala viesť cvičná firma, ale jednak sa dali robiť aj tie praktické veci, ktorým sa oni na odbornom výcviku venujú. V podstate presúvame triedu odborného výcviku z inej strany školy sem a v podstate je to aj s účelom takej teda trošku optimalizácie aj tých energetických nákladov a lepšieho využitia priestorov, tak aby boli využívané priestory teda efektívnejšie. Takže to, čo momentálne vidíte, čiastočne teda máme hotové steny, nejaké maľovacie práce, pripravené je teda konštrukcia na znížený strop, nové osvetlenie. Čo nás tu ešte čaká, je teda nový nábytok, nová tabuľa a teda, tak ako som hovoril, počítače, tak aby ten priestor bol teda naozaj pekný pre tie decká, tak ako sa v 21. storočí patrí. Tak vidím, že ste aj teda urobili mnohé, aj teda ešte robíte, teda budujete. Čo rok 2023? Aj po tej investičnej ešte stránke, ale pýtam sa na teda tým pádom budúci už školský rok, čo pripravujete, budú nejaké zmeny? Teda čo sa týka odborov a podobne? No dúfam, že rok 2023 bude aspoň taký ako rok 2022, aj keď nad nami všetkými teda visí otáznik, hlavne čo sa týka energie a celkového financovania, nie len v školách, ale v celej spoločnosti. Ale verím tomu, že situácia sa troška ukludní a budeme môcť pokračovať v tom, čo sme teda začali. A myslím teda, že sme začali dobre. Okrem investícií ďalších, čo sa týka technického vybavenia, rozširovania priestorov odborného výcviku, hlavne s ohľadom teda na mechanika číslicovo riadených strojov, vybudovanie nových priestorov, plus teda spojaznenie niektorých technológií nové, ktoré máme, napríklad 3D odmeriavanie, ktoré ešte stále čaká na vybudovanie svojho pracoviska, tak musíme sa venovať aj novým aktivitám, hlavne v tomto odbore.
Začali sme celkom pekne riešiť vlastne nejaké projektové veci a projekty, nemyslím projekty Európskej únie, ale s tým, že už niektoré decká sa nám zapájajú do projektov, že to vyučovanie na odbornom výcviku je trošku posunuté už aj do takej samostatnejšej roboty s tým, že spolu so žiakmi vymyslíme nejaký projekt a v priebehu toho roka na ňom postupne pracujú tak, aby videli nejaké svoje výsledky. Ale potrebujeme to pretaviť do toho, aby to neboli len vybraní žiaci, ale vlastne, aby všetky decká na odbornom výcviku, kým sú v škole, tak tie vedomosti a zručnosti získavali hlavne na svojich projektoch. A my, pedagógovia, či už vyučujúci ako učitelia alebo majstri odborného výcviku, boli skôr v pozícii takých konzultantov, nejakých odborných tútorov, ktorí tým deckám poradia, nasmerujú ich, ukážu im nejakú správnu cestu, ale gro tej roboty vlastne bude na deckách. S ohľadom na to už máme vymyslené aj nejaké nové aktivity. V januári, na prelome januára, februára vlastne chystáme nultý ročník takých tých robotíkov, ktoré sledujú vlastne čiaru, takže už máme nakúpené zase zázemie a nechávame chalanom vlastne voľné ruky na to, aby realizovali svoj dizajn, svoje naprogramovanie a uvidíme, podarilo sa nám získať nejaké hodnotné ceny od našich sponzorov, takže toto bude prvá z takých školských súťaží v rámci tohoto odboru a už máme navymýšľané aj ďalšie na jar a potom ešte na ten začiatok leta. Takže verím tomu, že vyskúšame si s našimi deckami a potom vlastne ďalej jednak možno s učiteľmi, ale hlavne s deckami zo základných škôl, tak aby aj tie deti už na základnej škole boli trošku orientované technicky a videli, že tá technika je, vie byť aj zábavná, vie byť aj praktická, vie byť hlavne prínosná. Po tej investičnej stránke ešte idete budovať niečo niekde? Po tej investičnej stránke hlavne dokončiť tie dve rozrobené miestnosti, ktoré si videl, ale to je, dúfam, úloha ešte na tento rok. No a v zásade črtá sa, ale to možno trošku predbieham, teda aj nejaké projektové, ja teraz nemyslím žiacké projekty, ale už tie také väčšie projekty v rámci Európskej únie. Na jar sa nám črtá vlastne jeden projekt, do ktorého sme sa zapojili, uvidíme, akým spôsobom to bude pokračovať a tam rátame s takou väčšou investíciou rádovo niekde okolo 1 300 000 400 000 eur na teda podstatné rozšírenie a podstatné vynovenie aj ďalších častí, hlavne s orientáciou na odborný výcvik. A ak sa nám teda podarí tento projekt zbehnúť, zrealizovať, tak už by to nebol projekt iba pre naše deti, ale ráta sa samozrejme už aj s tým, že nejaká ďalšia rekvalifikácia, doplňovanie vzdelávania aj pre teda firemných zamestnancov, v tých podnikoch, s ktorými spolupracujeme, ale potom možno aj pre nejakú širšiu verejnosť. Tak plánov máte po všetkých stránkach, tak už nech sa len vám vydaria a všetko dobré v novom roku. Ďakujem Radko, aj vašej televízii.